Keď sa vyslovia mená Alica Kocianová, Rudolf Čele, väčšine bývalých absolventov Slovenského gymnázia v Komárne sa určite vynoria príjemné spomienky na mimoriadne obľúbených pedagógov, dnes už Šulakovho gymnázia. Pri príležitosti ich okrúhleho životného jubilea svieži 80-tnici Alicka a Rudko, ako ich dodnes s láskou oslovujú nielen kolegovia, prijali pozvanie do školy, v ktorej obaja učili celú svoju pedagogickú kariéru. Človek sa snaží udržať svoje nejaké to zdravie a ako bicyklovaním. Skoro ráno, keď mi to vyjde od 6, tak do tej 10 po bicyklotrase, ktorá vedie smerom na Kolárovo. A to je zároveň môj polovný revír a mám možnosť pri tom pohybe sledovať ešte aj zvieratka. Relaxujem a zároveň aj vykonávam činnosť. Stále viac si to človek uvedomuje, že tá rodina je základ naozaj a že keď máš tých najbližších okolo seba, že to je ono. Nič to nenahradí. No a samozrejme zdravie, primerané, ale čo už v takomto veku, kto? Lebo povedal už múdry oný básnik, nie, že telo musí ísť do hrubu zhumplované. Takže s tým počítame. Pani učiteľka Kocianová učila na gymnáziu 44 rokov slovenčinu, dejepis a neskôr aj estetiku. A na škole nebol študent, ktorý by neocenil jej skvelý zmysel pre humor a spravodlivosť a pútavé hodiny. 7 rokov od roku 1990 bola riaditeľkou Šulakovho gymnázia. Skončila som v 64. a hneď som nastúpila už do tejto novej budovy, lebo mi v zime sa predtým presťahovala škola z pohraničnej na túto. To bola priemyslovka predtým. Priemyslovka dostala novú budovu a my sme išli tam a hneď tam som začala, tam som aj skončila. 2008. Brala som to skutočne ako povolanie. Takže vlastne tým, že človek si vytvorí taký dobrý vzťah, ja si myslím, že o to je to jednoduchšie pre učiteľa. Takže ja nemôžem sa sťažovať, že by boli nejaké zložité časy napriek tomu všetkému, čo teraz ako sa porovnáva, tak ja si myslím, že aj ty vieš, že nám bolo veselo. Pán učiteľ Čele bol známy nielen svojou láskavosťou a prehadzovaním kriedy z pravej ruky do ľavej pri plynulom písaní na tabuli, ale najmä tým, že fyziku a matematiku dokázal 39 rokov gymnazistom vysvetliť vždy tak, že ju pochopili aj tí najväčší nepriatelia týchto dvoch predmetov. Prehadzoval to človek preto, aby študenti videli pravda. Keby som bol takto písal len pravo, oni nevidia, tak povedz. Takže, no, aj takéto bolo. Radšej som učil matematiku a fyziku som mal radšej. Fyzika sa ťažšie učí, ale je, no, zaujímavejšia pre človeka, ktorý má také ako vlohy. Prišiel som sem už ako učiteľ s dvojročnou praxou. Ja som bol posledný absolvent, to bola vyššia pedagogická škola, odbor matematika, fyzika. Ako necelých 19 rokov mal človek, keď už túto vysokú školu ukončil. Dobrý vzťah sme mali, veľmi dobrý vzťah. Viete, že ja som vycítil, že oni sa tešili na hodiny matematiky niektorí. Čo budeme tam vystrájať v úvodzovkách? No, takže snažil sa človek tú matematiku podať aj trošku tak, ako tak jednoduchšie, alebo ja už nie tak, aby tomu rozumeli. V škole bolo veľmi dobre, áno. Dobrý kolektív sme boli, aj tie dobré vzťahy so žiakmi. Ja si myslím, že na to spomínajú žiaci. Bol tam čulý mimoškolský život v podobe divadla, v podobe novín, v podobe súboru a všetkého tohoto. No a hlavne, čo ja pokladám trošku za také moje, že som dokázala ten folklórny súbor udržať už vtedy, keď som sa stala riaditeľka. A my sme to teda s Jožkom oživili. Černeko. Tých študentov treba zaujať najprv, hneď pri vkročení do triedy, zo života im dať príklad. Z nekonečného množstva, ešte raz, z nekonečného množstva prípadov nájsť práve jeden. To nie je
a nie hádaním. Lebo hádaním a by to trvalo nekonečne dlho. A matematikou 3 minúty. Treba mať veľa trpezlivosti, veľa tolerancie, veľa pokory, vedieť odpúšťať. No a na prvom mieste je tá láska. Nie? Tak keď človek niekoho má rád, tak všetko toto musí popri tom sledovať. Tak si myslím, že toto, tú trpezlivosť, tú empatiu. Obom skvelým pedagógom Šulekovho gymnázia, Alici Kocianovej a Rudolfovi Čelemu, zablahoželali aj predstavitelia mesta prijatie na radnici, kde ocenili ich prácu. Završilo príjemné spoločné posedenie plné spomienok.